čiže povedzme že vidíme matricu, ale je... Toto je, dúfam, že je na umývanie, nie na pitie. Bolí ma ruka, bolí ma hlava. Nie, Chcem ísť domov. nie. Ale srdce je pekné. Môžeš to spomenúť v rámci inšpirácie. Dobre. Wow. Anonymný To hejty. pribudlo tento rok. Anonym. Počkaj, toto robíte. Mám to ťa? Hej. Jump. Track in 1944, when artist Don Eckelberry documented a lone female in the remnants of this once proud forest, which was now on its very last legs. Práve som rozprával do Markízy. Takže. Gravírovačka sa nabíja. Toto je bústa človeka. Mechanická. Toto sú rebrá. Otočná podstava. Nie, tá by sa nemalo točiť, ale to je jedno. Som to prechytil drotom, ale ono to celkom drží. Že akože je to fajn. Je to stabilné. Nevyzerá to tak, ale je to stabilné. Dám do jej tieto matrice. Tu je srdce. A to bude tu hore. Spolu s mozgom. Srdce bude asi na druhej strane. Sem pôjdu pľúca. A ešte chcem pečeň, ale neviem, akože kde ju strepem. Buď bude asi tu niekde ležať. To teraz riešim. Ale myšlienka je taká akože jasná podľa mňa. Že je to taká filozofia toho, ako môže proste mechanický človek fungovať. Že čo je nahraditeľné a čo nie. Že keď je tá hranica. A rôzne tieto orgány sú spracované tiež akože mechanicky. Rôzne káble a také veci. A mám tu ešte veľa vecí, čo chcem spraviť. No. A sú tam aj veci, ktoré nevyužijem. A tu je purpena. Tu chcem použiť ako nakoniec.
to vlastne zahalím celé, no nie celé, a vytvorí to takú organickú štruktúru proste ako mäso, niečo také. No vlastne zadanie bolo autorská kniha lomítko grafický list. Takže ja mám grafické listy, ktoré spracovávam do autorskej knihy. No toto sú jednoplošné medené plošné spoje, čo sa využívajú asi v počítačoch alebo niečo také. Čiže tiež proste to podporuje to, že je to z toho materiálu, ako chápeš. A je to fajn, takže stalo to iba 2 € jedna. A pekne sa na to dá aj gravírovať, aj klasickou ihlou. Výtlačky z toho asi spravím, keď budem mať čas. Takže rád by som mal čas. Lebo nie je to priorita. Priorita sú tieto matrice, ktoré budú tam. A to je vlastne celé. Ale bolo by pekné, aspoň jeden výtlačok si spraviť. Toto drží, ten to odpílil, tak to presne. A drží to fakt dobre. Toto som spravil, toto som našiel v lampe. A máš to, že takéto silné. To je po piči. Toto je tu, takto pekne. A všetko je fajn. Ale neviem, prečo hlava ide mu nakrivo, to ešte vyrieším zajtra. Ale hlavná je táto podstava, lebo ono sa to posúval nižšie. Teraz tam musím mať niečo. Ale podľa mňa, keď sa tam dá pena, tak to bude fajn. Len teraz je to také. Tak sa nevybije to priamo. Au. Bum! Úplne na kokot. Ale je to dobré. A je to fajn. Keby mám fazily, tak je to lepšie. Ale možno je to aj takto dobré. A neviem, čo robí toto číslo, neviem, čo to je. Nevadí, natoč to všetko natoč. Všetko natoč. Môžem vypiť? Môžeš vypiť. Vždy to musí byť takto na kraji. Ja za chvíľu prídem. Super tieto čipy. Dneska mám, ja už som ich hodoval. Som vždycky, že sa nečítam. Prosím ťa, toto je čo?
Tak Poďme to niekde vyskúšať. Nie, nevestim tam, ne. O, ide. Tak vieš? Aha. Ojej. A nemám rukavice, nevadí. No inak, a dával si. No, dával som dole. Ha. Dobre zase, lídek. On to raz ide, raz nejde, dobre, idem. On to podá. Tak to nič. No toto je teda, že drží, ešte je to také mäkké, ale ja som to tak natlačil, už asi sa to nebude zväčšovať. Ale drží to. No, si dúfam, že to udrží. Si ich dal. Aha, už ich vidím, tuto sú na lavici, plili sa. Pohol. Fú, no to nie je dobré. Počkaj, nie, toč. No, to ešte, joj, toto je teraz sa to pohlo celé. Hotovo? Asi. Teraz ráno som tu ešte minul ďalšiu. A je to fajn. Toto som podporil týmto. Snáď to bude držať. Tu je pečeň, výsuvná. To je super. A to je matrica. Ono, keď to zaschne, tak je to potom ten papier dám preč. Tu je tiež výsuvná vec. Čo? Však asi to je hotovo. Nejak tak. Čakám, kým to zaschne. A potom už len mi ostáva dokumentácia, ktorú mám, že v strašnom stave. Toto som písal včera, technický postup, ktorý nie je ešte hotový. A ešte úvahu musím viacej rozpracovať. Ja som sa tak trošku snažil tomu dať zmysel nejaký, že aj k tým matriciám. Rozmýšľal som, že ako by to bolo, keby naozaj sa premenia tie konkrétne orgány na niečo mechanické. A napísal som k tomu aj nejakých pár úvah k tým daným matriciám. Srdce, že je vlastne železný orgán, ktorý pumpuje olej cez potrubnú sústavu do celého tela. Tá potrubná sústava je vlastne srdcovo-cievna, s tým, že tie žily a cievy sú nahradené trubkami a trubicami rôznymi a namiesto krvi je tam vlastne olej. Ďalej som rozmýšľal, že ako vlastne kam to uložiť, keďže plúca sú v hrudnom koši. Čiže mi napadlo, že by tam bola myšlienka tiež, že by to srdce bolo na opačnej strane mozgu, že by ten nejaký mechanický človek mal vlastne nejaký balans medzi racionálnym a iracionálnym zmýšľaním, že by nemal akože čerpať informácie len nejak z kvanta dát proste v úložisku, ale že by sa mal riadiť aj nejakým citom alebo niečo. Mozog je teda nejaký orgán, ktorý slúži ako centrum káblovej sústavy, čiže neurovej sústavy. A je to taký najkomplexnejší orgán tela, ktorý slúži na organizáciu všetkých dát a informácií, ktoré prenáša cez tú káblovú sústavu, keby do celej konštrukcie. Pľúca sú z časti taký plastový orgán, ktorý patrí do chladiacej sústavy a slúžia na teda cirkuláciu vzduchu do celého olejového obehu a zabraňuje tak prehrievaniu kvapalín a ústrojenstva v celej konštrukcii. A nakoniec je pečeň, ktorá je vlastne filtračná žľaza, ktorá slúži na detoxikáciu mechanizmu a filtráciu nečistot, tak ako pečeň proste z tela reguluje tie škodlivé látky, tak tu slúži proste ako filter, ktorý tým, že
tým, že je to vlastne umiestnené tak, že sa to dá vyberať, tak je to proste ako filter, že vieš to vybrať a transplantovať, chápeš? Čiže moja pointa bola zobraziť človeka v mechanickej podobe a s nástupom umelej inteligencie a v čase technologického postupu prichádza otázka, ako dokáže byť človek nahraditeľný a kde je hranica a v čom je človek vlastne špeciálny nejak. A v tomto konkrétnom diele predstavujem vlastne človeka, ktorý sa stal nahradeným a matrica obsahuje vlastne niekoľko dôležitých ľudských orgánov a zamýšľam sa vlastne nad funkčnosťou každého orgánu a nakoniec vlastne zistujem, že teda tie orgány v ľudskom tele vedia mať aj podobu mechanickú a aj tá činnosť nemusí byť tak odlišná, ale je to ľudské vedomie, ktoré ono je to tak komplexné, že podľa mňa to nikdy nebude vedieť byť nahraditeľné. Tým, že umelá inteligencia vlastne iba čerpá tie informácie z niečoho, čo už je. A nič nové, akože no. Ale akože môžem sa mýliť, čo ja viem, čo sa stane. Neviem, to je všetko.